ja som ešte dneska nazbierala 9 byliniek. Dneska teda veľkonočný pondelok, tento sviatočný deň, a od štvrtka som robila taký elixír bylinkový. A dneska som si ešte takto nazbierala 9 byliniek. Podbiel, brezové lístky, žihľava, púpava. Tak toto idem spraviť. Jahodové listy. Toto je kozonoha. Tak to vyzerá. Kozonoha. Nie. Áno, kozonoha po slovensky. Kozonoha. Čo tu ešte mám? Žihľava, púpava. Listy. Kvety, fialky. A toto takýto, neviem po slovensky, alebo neviem tomu meno, také ako veľmi jemnučké, bielučké kvietky, chutí to kyslo. Oni sa mi zavreli cestou sem. Čo tu ešte mám? Púpava, žihľava, kozonoha, breza, fialka, tento kyslý štiaľ, podbel. Viem, že ich bolo 9. Ešte takýto. Tento. Majster lesa. Tiež má také, kvitne teraz v máji. Teda teraz za chvíľu. Tak si spravím ešte dneska večer elixír. A je to nádherné. Krásne zem vonia. Ďakujem, Matička.